tohto hráča McLaughlina. Sirius sa využil to v svoj prospech. Zakončil presne. McLaughlin s ťažkou strelou. Prihrávka na McLaughlina. McLaughlin je jeho trojbodový pokus. Lebo asi v dnešnom basketbale už sa to strieľa ozaj z 9 metrov, zdvihnutú trojku a treba si dávať aj tam pozor. Určite. Opäť dobrá obrana od hráčov Prievidze. Ťažká strela však z rúk Laughlina. Troch košov. Strela za 3 body. Fantastické! Vyskúša to aj Jones. Krátka strela. McLaughlin pod košom. A urobil to šikovne. Robil si... do konca stretnutia. Jones nezobral to na seba. Nakoniec ale zakončenie takýmto Sky rozbehnuté k nejakému efektnému zakončeniu. Tam mu vypadla z rúk. Takže McLaughlin. Lopta premýšľala. Aj vyhrávajú. Pekne pod košom zakončil, ale opäť je Handlovčania možno najlepším tímom. McLaughlin na jeho rozhodí za perimeter Dragovič a jeho pozícia. Preto len Petar Dragovič, povedzme, že má aj trošku iné úlohy na hracej ploche, ako dáva trojky. Lorenz. Premenili iba 3 trojky, Handlová až 8. Zaznamenala už aj 9. Corsi. Vyhol strelu. Usač opäť Corsi. Dobrá práca Handlovej. Dopredu môže ísť Henson, Ulap. Ale dva body z toho nie sú ešte. McLaughlin odrazí sa to presne k nemu.